Tak, ako se cítíte? Ako bokovách, já vůbec nič nemůžem. Mal jsem si v loži pripíjat s Karlom von Habsburg. Místo toho tu s nějakou pliagou ležím v této štátnej nemocnici. Ale no tak, až také zlé to tu nie je. Ale, pán doktor, pozrite sa, veď my dvaja jsme zvyknutí na úplně jiný život. Tak, nesiem dobré správy. Áno, idete ma prepustiť. No, to určitě nie, máte hemofiliu typu B. Ale to vůbec neznie dobré. No, v porovnaní s hemoragickou horučkou je to fantastické. A občas sa to nazýva aj choroba kráľov. To by sa vám mohlo páčiť. Hemofília je vzácne dedičné ochorenie zrážanlivosti krvi. Krv sa zráža veľmi netypickým spôsobom, preto je pre vás veľmi nebezpečné akékoľvek zranenie. Mohli by ste vykrvácať alebo dostať vnútorné krvácanie. Počkajte. A ne? Nie je to to, čo mala anglická kráľovná Viktória? Áno. Áno, veľmi správne. Ale ona bola iba prenášačkou. Prejavuje sa to iba u mužov. Najhoršie dopadol jej najmladší syn Leopold, ktorý dostal krvácanie do mozgu a bohužiaľ, no, umrel. Ale jej dcery sa povydávali po celej Európe a hemofíliu roznesli aj po iných kráľovských rodinách. No ale to potom znamená, že ja môžem byť predsa vzdialený potomok anglickej kráľovnej. No, to nie je vylúčené. Robíte tu aj testy DNA? Ale určite áno, ale ešte predtým vám odsajeme tú tekutinu, ktorá bude pravdepodobne krv. Ivanka, pripravte pacienta. Idem na to.